Nie som aktivista ani ochranár, som skúsený manažer a viem, čo treba robiť. Mám odvahu nastoliť ťažké témy a riešiť ich. Posledných 30 rokov sa o ochrane životného prostredia viac rozprávalo ako konalo. Som rád, že sa počas uplynulých 4 rokov podarilo tento trend obrátiť. Pustil som sa do úloh, na ktoré sa 10 ročia nenašla vôľa. Preto dnes odstraňujeme najväčšie skládky, vyhlásili sme boj proti jednorázovým plastom, ideme zálohovať PET-flaše, zvyšujeme mieru recyklácie a zabránili sme plošným výrubom v národných parkoch. Za tieto 4 roky sme dokázali dostať Slovensko z pozície outsidera v ochrane životného prostredia medzi lídrov v strednej Európe. Uznanie našej práce ma nabáda, aby som išiel ďalej a nevzdával to. V spolupráci s odborníkmi nášho rezortu chcem pokračovať v úspešnej práci, ktorú sme rozbehli. Mám spoločný cieľ s vami. Život na čistejšom, zdravšom a zelenšom Slovensku. Voľte výsledky, voľte zodpovednosť a pracovitosť.